slovenský hokej si myslím, že znamená to nejaký taký čiastkový úspech. Ja samozrejme by som rád využil túto príležitosť, pogratuloval hlavne chalanom, že sa im podarilo zapísať sa teda na draft a urobiť ten prvý krok do nejakej, teda veríme, že úspešnej budúcej kariéry. Všetkým želám, aby sa im to samozrejme čo najskôr podarilo. Chcem samozrejme poďakovať všetkým trénerom, ktorých trénovali, všetkým klubom, ktoré im dali príležitosť, lebo keď sme začali pred pár rokmi robiť nejaké zmeny, ja si pamätám, že dávať príležitosť mladým hráčom, niektoré kluby tvrdili, že mladých hráčov nemáme. Dneska vidíme, že mladých hráčov máme, mladým treba dať príležitosť. Títo hráči, čo tu stoja, budú možno budúcnosťou, možno kostrou aj našej slovenskej reprezentácie, okrem toho, že budú mať samozrejme, dúfam, že úspešné zámorské kariéry. Takže tí hráči sú tu, tá cesta by som povedal taká, že by sme chceli, aby bola slovenská cesta tých hráčov. Samozrejme nie všetkým sa to podarí. V minulosti veľa hráčov alebo rodičov si myslelo, agentov, že treba 15 rokov alebo 16 dať hráčov do zahraničných klubov, lebo my na Slovensku nevieme talenty vychovať. Dneska to už nie je pravda, týmto draftom je, myslím si, že rozvrátený tento mýt a vidíme, že kluby, ktoré dali príležitosť mladým hráčom, ako napríklad aj Poprad, dneska sme v Poprade, Filipovi Mešarovi alebo Nitra, Šimonovi alebo Sikimu, tak vidíme, že tí chlapci vedia tú príležitosť uchopiť a vedia sa odmeniť za tú príležitosť. Takže verím, že do budúcna aj ďalšie kluby sa pridajú k tomuto, že tento trend dávať príležitosť mladým hráčom aj v našej extralige pokračovať, že nebudú už len hráči, ktorí odišli v 15, 16 a dostali sa na draft, ale budú aj hráči, ktorí prešli cez slovenskú extraligu, tak ako to bolo kedysi dávno v minulosti, tak veríme, že to vieme urobiť aj dnes, že slovenský hokej má dostatok kvality, aby toto dokázal v budúcnosti robiť a hovorím, toto je nejaký základ možno tej nejaké budúcej generácie, ktorú by sme tu radi raz mali a aby sme mohli možno hrať o také úspechy, o ktorých sme vedeli hrať v minulosti.